drahí vážení páni, dovolte mi teda, aby som predstavil našu dnešnú tému a teda pán hlavne spomenul komunikácia ako základ výmeny informácií v samosprávach. Dovolte mi, aby som sa na úvod predstavil, moje meno je Jakub Janega a zastupujem spoločnosť Ferisoft. Naša spoločnosť pôsobí v mestách a obciach na Slovensku, venujeme sa smart city riešeniam v oblasti informačných technológií, a teda najmä cloudom, serverom, webovým sídlam, ale našim takým primárnym produktom je mobilná aplikácia. Naša mobilná aplikácia, ako môžete vidieť na tejto platforme, funguje v 35 mestách a obciach na Slovensku. Medzi týmito mestami a obcami sú aj menšie obce, napríklad Kochana, Volčice či Zavar, ale aj veľké krajské mestá, napríklad Žilina, či dokonca väčšina mestských častí Bratislava. Dnešná prezentácia bude rozdelená do takých 7 základných bodov. A teda budeme sa rozprávať o tom dôvode, že akým spôsobom funguje komunikácia dnes v samosprávach. To znamená, že predstavíme si také najznámejšie komunikačné kanály v mestách a obciach na Slovensku. Možno, že si povieme niečo viac aj k takým trendom, to znamená, že kam sa tá komunikácia posúva, aké oblasti komunikácie nás čakajú v najbližších rokoch. Potom sa dostaneme pozvolne k našemu prieskumu, ktorý sme sa dali vypracovať v spolupráci s jednou agentúrou. Predstavíme vám naše samostatné riešenie mobilnej aplikácie a teda akým spôsobom tá samotná aplikácia funguje v praxi. No a v druhej časti prezentácie odovzdám svoje slovo kolegovi Branislavovi Papovi, ktorý vám povie trošku viac o tom, aké funkcionality naša mobilná aplikácia má, čo predstavuje vôbec taká spolupráca s nami, akým spôsobom fungujeme v samosprávach. Na záver vám porozpráva niečo viac o tom, aká je naša vízia a dlhodobý cieľ v rámci smart city riešenia na Slovensku. Dámy a páni, určite mi dáte za pravdu, keď poviem, že komunikácia medzi mestským alebo miestnym a obecným úradom a obyvateľmi je bez pochyby veľmi dôležitá. Obyvateľia by určite mali vedieť o tom, čo sa v obci a meste deje a aké výzvy a predstavy to mesto plánuje. Naša mobilná aplikácia, teda my ako spoločnosť, sme sa postavili k tejto výzve zodpovedne a povedali sme si, že je obrovský potenciál na Slovensku v oblasti komunikácie a informovanosti ľudí. A rozhodli sme sa určitým spôsobom aj odbremeniť a uľahčiť prácu miestnym úradom komunikácií, tak aby mohli maximalizovať svoj potenciál rastia a aby mohli venovať svoj čas rozvoju regiónu. Dovolte mi, aby som vám teraz predstavil následne najznámejšie komunikačné kanály, ktoré v mestách a obciach fungujú. Možno vám povedal niečo o ich výhodách a nevýhodách z nášho pohľadu. A nakoniec vám ukážem niečo viac o trendoch. Prvou najznámejšou komunikačnou platformou, ktorú asi teda bez pochyby všetci poznáte, je Facebook. Facebook je sociálna sieť, ktorá má dnes obrovskú výhodu a to je fakt, že je na nej skoro každý. Zároveň obrovskou nevýhodou tejto sociálnej siete je to, že nedokážete úplne identifikovať toho človeka, to znamená, že nedokážete verifikovať jeho identitu a častokrát sa na Facebooku stretávame s rôznymi tzv. Falošnými profilmi. Na Facebooku nájdete množstvo rôznych údajov, rôznych skupín a je naozaj veľmi ťažké sa niekedy v týchto informáciách orientovať. Narážam teraz na ten smer, že čo sa týka oficiálnych informácií z mesta, a teda verifikovaných informácií z mesta, tak sa k takýmto informáciám na Facebooku veľmi málo kedy dostaneme, pretože informácie o meste sa častokrát stávajú predmetom rôznych hoaxov, rôznych diskusí, rôznych komentárov či konšpirácií. Ja musím bohužiaľ aj z môjho pohľadu povedať, že niekedy sa stretávame s tým, že už väčšina času zamestnancov na úrade, ktorí pracujú napríklad na takom komunikačnom oddelení, tvorí práve komentovanie a odpisovanie ľudí na Facebooku, čo je z môjho pohľadu niekedy celkom smutné, ale niekedy sa dokonca stretávame s tým, že aj primátori či starostovia tvoria alebo investujú väčšinu svojej agendy práve do komentovania a do odpisovania na komentáre. Nevravím, že tento spôsob komunikácie nie je zlý, ale v dnešnej dobe zásadného a rýchleho množstva informácií, ktorú ľudia dostávajú, je veľmi ťažké si svojich čitateľov získať a ešte ťažšie je si ich udržať. Ďalším takým komunikačným kanálom, ktorý dnes samozrejme všetky samosprávy zo zákona majú povinnosť musia mať, je webová stránka. Webová stránka má výhodu oproti facebookovej stránke v tom, že sú tam zásadne overené a verifikované informácie z mesta, to znamená, že obyvateľ daného mesta alebo obce, keď navštíví webovú stránku, tak sa naozaj môže spoľahnúť na to, že nájde tam overené informácie, nájde žiadne diskusie ani vymyslené fóra.
Avšak častokrát sa stretávam v samosprávach s tým, že dnes je webová stránka neresponzívna. Responzivita znamená, že to, čo vidíte dnes na obrazovke, tak to je vlastne otvorená webová stránka cez prehliadač webový, teda cez počítač. A responzivita je prispôsobenie tohto obrazu do fotomotora. Dnes je naozaj obrovský trend a stále rastie používanie smartfónov ľudí na Slovensku. A naozaj niekedy sa stretávame s tým, že mestá a obce ešte nemajú responsívny dizajn, to znamená, že webová stránka sa nedá pozrieť dobre na mobilnom telefóne, je neprehľadná, ťažko sa v nej zorientuje. Častokrát sa stretávame aj s názorom, že mestá a obce, a teda hlavne obyvateľia, ktoré navštívujú tieto webové stránky, majú sťaženú alebo nejakým spôsobom neúplne jednoduchú komunikáciu na tejto webovej stránky z dôvodu, že mestá obce sú povinné zdieľať informácie ako napríklad rezident alebo verejné obstarávania zo zákona na ich webových sídlach. Tým pádom to určitým spôsobom aj sťažuje komunikáciu pre obyvateľov. Dá sa povedať ešte posledná vec k tomu webu je, že je to veľmi dobrá pasívna komunikačná línia pre tých obyvateľov. Web bohužiaľ dnes nemá funkcionalitu, čo sa trochu aj predstavím, že nedokáže ako keby aktívne vyzývať obyvateľov k tomu, aby sa zaujímali o to dianie v meste. To znamená, že musíte pasívne prísť na webovú stránku, vyhľadať si ju a navštíviť na to, aby ste sa niečo dozvedeli. Ďalším komunikačným kanálom poradí obecný a mestský rozhlas, ktorý samozrejme asi pravdepodobne všetci dobre poznáte. Tento komunikačný kanál je veľmi dobrá forma, ako naraz informovať veľké množstvo ľudí. To znamená, že keď v obci alebo v meste, samozrejme, že aj vnútri mesta sa samozrejme mestský rozhlas ešte stále používa, dáte do popredia nejakú informáciu, tak asi ťažko ľudia nebudú počuť. Avšak s čím sa častokrát stretávame v rámci miestnych a obecných rozhlasov je fakt, že absencia obyvateľov počas pracovnej doby je zásadná, to znamená, že nedokážu získať túto informáciu, pokiaľ sa nachádzajú v práci, alebo majú nejaký koníček, alebo práve nie sú doma. Čiže z tohto pohľadu sa jedná o určitým spôsobom ešte takú zastaralejšiu komunikáciu v rámci obcí a miest, ale samozrejme, že má veľký potenciál v rámci možnože menších kultúrnych podujatí, možnože nejakých aktivít, ktorá tá obec chce veľmi rýchlo dostať medzi ľudí, veľmi rýchlo im chce dať vedieť nejakú informáciu. Taktiež je obmedzená v oblasti tej, že obecne miestny rozhlas nemôžete púšťať počas hodinočného kľudu, to znamená, že v porovnaní opäť s webom alebo s Facebookom, kedy ten človek si môže sadnúť za tým počítač, že o 12. večer alebo 1. ráno tú informáciu si dokáže prečítať, miestny rozhlas túto funkcionalitu nemá. Štvrtým komunikačným kanálom poradí sú SMS správy. SMS správy majú veľkú výhodu v tom, že dokážete naraz jednu informáciu zasiahnuť naozaj že obrovské množstvo ľudí. Fakt je však ten, že častokrát sa stretávame, že SMS správy sú obmedzené počtom znakov alebo interpunkčnými znamienkami. Znamená to v praxi to, že niekedy, keď chcete napísať svojim obyvateľom rozsiahlejšiu správu, tak vám túto správu odošla na 3-4 samostatné SMS správy, čo vlastne zaplatíte na konci dňa viac. Taktiež je veľká nevýhoda týchto SMS správ v tom, že v SMS správach nedokážete zdieľať nejaké obrázky, videá, prípadne nejaké interaktívne informácie s tými obyvateľmi. S čím sa stretávame v samosprávach veľmi často je, že na to, aby ste SMS správy mohli dosielať svojim ľuďom, tak tí ľudia najskôr musia sa dobrovoľne prihlásiť a teda odozdať svoje číslo a základné informácie na mestský alebo obecný úrad, s tým, že dobrovoľne súhlasia s tým, že tieto SMS správy budú dostávať. E-mail vlastník je jedna z takých, dá sa povedať, že bežnejších spôsobov komunikácie, pretože nie je pre tú samosprávu až taká nákladná. Avšak skúsme si to opäť predstaviť na takom svojom vlastnom príklade, že koľko mailov dnes nám príde a teraz taká prioritizácia tých e-mailov v rámci vašej pracovnej doby je, že naozaj ste veľmi radi, keď najskôr tie pracovné e-maily vybavíte a potom si začnete venovať svoje aktivity, ktoré v rámci samosprávy máte. A tie marketingové e-maily a e-maily, ktoré sú v rámci možno že nejaké komunikácie, vám dostanú úplne na koniec. A v niektorých prípadoch sa stane aj to, že tieto e-maily odídu do spamu alebo ich ľudia aj odmažú. Opäť sa stretávame s tým oddialovaním tých obyvateľov v rámci mailov hlásenka v tom, že obyvateľom musí dať do databázy svoj e-mail, tak ste vedeli, vy ako samospráva, na ktorý e-mail máte tieto informácie dostať. Dámy a páni, postupne sa dostávame k nášmu prieskumu, o ktorom som vlastne avizoval už na začiatku, keď som hovoril o postupe prezentácii.
Dali sme si vypracovať prieskum trhu, kde sme vlastne v spolupráci s jednou agentúrou v Bratislave zisťovali, ako často navštevujú ľudia miestne alebo obecne. Cieľom tohto prieskumu bolo vlastne zistiť, aký potenciál máme na Slovensku v rámci mobilnej aplikácie a či naozaj tá webová stránka nebude našou veľkou konkurenciou. Pri tomto prieskume sme zistili, že až 75% opýtaných ľudí navštevujú webovú stránku. My sme sa potom pýtali ešte dodatočné otázky a zistili sme, že je to hlavne kvôli obrovskej kategorizácii daných údajov na webovej stránke a druhým faktorom bola nerozpozivita dizajnu webovej stránky, to znamená, ako som spomenul už na začiatku, táto webová stránka sa nedala rozrieť si mobilný telefón, to znamená, že ľudia si nedokázali otvoriť. Fakt, že 75% opýtaných na našej webovú stránku a to, že rastúci trend smartfónov v dnešnej dobe naozaj obrovský, sami to môžete vidieť aj dnes sami na sebe, že smartfón nevyužívame už len na to, že pošleme niekomu SMS správu, prípadne niekomu zatelefonujeme, ale ten smartfón využívame na to, aby sme si možno že zarezervovali kolobežku, prípadne pozreli si najbližší spoj do mesta, dokonca v niektorých prípadoch aj zaplatili lístok za NHD. Tieto dva faktory nás naozaj presvedčili o tom, že táto oblasť komunikácie na Slovensku má obrovský potenciál a vieme na nej veľa získať a pomôcť hlavne mestám a obciám v tom, aby dokázali ešte efektívnejšie a jednoduchšie komunikovať so svojimi obyvateľmi. Práve preto sme sa rozhodli spustiť mobilnú aplikáciu, ktorá sa nazýva že Správy o meste, v skrátke SOM. A naša mobilná aplikácia je, dá sa povedať, v skrátke taká komunikačná informačná platforma pre obyvateľov, kde nájdú všetko dôležité na jednom mieste. To znamená, všetky tie komunikačné kanály, ktoré sa vám dnes predstavia, dokážeme zjednotiť a zintegrovať do jedného zariadenia. A výhodou je, že obyvateľ má toto zariadenie stále pri sebe. To znamená, že či už sa ráno zobudí alebo večer bude zaspávať, dokážete ho prostredníctvom tohto zariadenia veľmi jednoducho motivovať k tomu, aby sa zaujímal o nejaké mesto. Tu práve prichádza tá aktívna forma informovania obyvateľov, kde naozaj posielanie nejakých notifikácií alebo správ pre obyvateľov dokážete ľudí vyzývať a vzbudzovať ich záujem v meste. Naša mobilná aplikácia, ako som spomenul na úvod, funguje viac ako 35 samosprávach na Slovensku. Momentálne pripravujeme aj produkt pre menšie samosprávy a menšie obce, kde vlastne chceme zjednocovať všetky obce do jednej platformy. Momentálne naša mobilná aplikácia funguje tak, že máme každý jeden produkt vytvárať na mieru. Podľa požiadaviek daného mesta vytvárame vlastne dizajn, grafiku, farbu, web. Obyvatelia dokážu teda veľmi jednoducho identifikovať túto mobilnú aplikáciu. Aplikácie sú dostupné na Android a iOS zariadenia, to znamená, že na všetky platformy a pre obyvateľa sú bezplatné. Výhodou tejto aplikácie je to, že obyvateľ sa nepotrebuje do nej registrovať, nepotrebuje nikde odovzdávať svoje číslo, prípadne sa nepotrebuje do nej prihlasovať. To znamená v praxi, že automaticky to stiahnutie tejto mobilnej aplikácie dokáže obyvateľ využívať. A teda automaticky sa dokáže v nej informovať, dokáže využívať všetky služby. Naša mobilná aplikácia dnes funguje tak, že dokážeme do nej integrovať aj rôzne iné smart riešenia. Keď si pozriete našu webovú stránku www.správymeste.sk, ja si myslím, že aj hlavička, alebo respektíve v závere našej prezentácie určite nájdete, tak na tejto webovej stránke uvidíte všetkých našich partnerov. Keď si stiahnete nejakú mobilnú aplikáciu, tak môžete vidieť, že v rôznych mestách máme integrované rôzne riešenia. Uvediem vám také najzákladnejšie, máme integrované mapy, to znamená, že obyvateľ si dokáže doprstviť visový portál, máme integrované parkovanie, máme integrované miestne rozhlasy dokonca, máme integrované rôzne podnety, takže naozaj ten systém a respektíve myšlienka toho systému je postavená na tom, aby obyvateľia nevyužívali vôbec 10 systémov alebo 10 mobilných aplikácií, ale mali všetko v jednom. Nakoľko my každú aplikáciu, ako som spomenul, robíme unikátnu a vždy nesie názov toho mesta, tak je veľkou výhodou to, že obyvateľ, keď si ide tú aplikáciu stiahovať, tak si zadá priešťané aplikáciu si stiahne. A keď ten systém má už u seba telefón stiahnutý a tam tie jednotlivé moduly, tak je veľkou výhodou, že ho môže veľmi jednoducho do budúcna využívať. Naša aplikácia má v priemere 25% až 35% stiahovanosti v mestách a obciach na Slovensku. Samozrejme, že dopomáhame tým aj my ako spoločnosť. To vám predstaví kolega, že akým spôsobom pomáhame mestám a obciám v tej samotnej propagácii tej mobilnej aplikácie. Lebo naozaj je veľmi dôležité si povedať, že nielen nasadenie takéhoto produktu do obce, ale naozaj ten fakt, že ho bude využívať veľké množstvo ľudí,
tie správy budú odoberať a budú sa zaujímať o to, čo sa v meste deje, je taktiež veľmi dôležité. Preto, dámy a páni, aby som teraz asi prenechal slovo môjmu kolegovi Branislavovi Papovi. Ak máte nejaké otázky, ktoré sú ešte v tejto prvej časti, tak sa nám môžete kľudne spýtať. Prípadne na záver vám môžem dať aj vizitku, nejaký leták, aby ste vedeli, že vlastne to uvidíte odtiaľto a budete na Hradade, vedeli si pozrieť našu mobilnú aplikáciu, prípadne si môžete priamo do toho nainštalovať. A môj kolega Branislav Pap vám teraz povie niečo viac z tej technickej stránky tej aplikácie. To znamená, aké výhody predstavuje táto mobilná aplikácia pre samosprávu, ako funguje naša spolupráca so samosprávou a čo všetko vám to dokáže priniesť. Tak ďakujem vám pekne za slovo a verím, že sa ešte v prezentácii. Tak dobrý deň, ja vás ešte raz vítam. Moje meno je Branislav Pap, zastupujem spoločnosť Perisov. Ďakujem vám kolegovi za slovo. Počujete ma dobre? Ja som sa spýval, že sa musím dať rýbať. V podstate mojou úlohou vám bude odprezentovať a povedať niečo viac k jednotlivým modulom, ktoré naša mobilná aplikácia obsahuje. Kolega vám už na začiatku spomenul, že naša mobilná aplikácia obsahuje notifikácie. To znamená, že je to náhrada SMS správ, ktoré kedysi v mestách fungovali na to, aby informovali občanov o dianí v meste. V podstate notifikácie je to nejaká novodobá náhrada. Notifikácie dokážete posielať a doceliť priamo do mobilných telefónov občanov. To znamená, že dennodenne dokážu získavať informácie z mesta. Nie sú obmedzené počtom znakov, nie sú obmedzené nejakým spôsobom, môžete tam posielať videá a nie sú obmedzené ani počtom správ. To znamená, že aj pri krízových situáciách môžete občanom poslať niekoľko notifikácií. Prvý z modulov, ktorý obsahuje mobilná aplikácia, sú aktuality. To sú všeobecné informácie, ktoré nahazujete na vašu webovú stránku a automaticky sa preklápajú do našej mobilnej aplikácie. To znamená, že je to plne automatizovaný proces, nikto nemusí zvlášť nahazovať informácie na webovú stránku a potom následne ich nahazovať aj do aplikácie, čo bude automaticky. Druhý z modulov, to sa nazýva správy o starostu alebo správy z mestského úradu, už je teda na samotnej samosprávy, akým spôsobom sa rozhodne nazvať tento modul. Správy od starostu pomocou admin rozhrania dokážete vyposlať priame správy. Čo je výhodou v tomto module? Dokážete jednotlivé správy kategorizovať. To znamená, ja ako občan, mladý občan, zaujímavé ma napríklad šport a kultúra, zakliknem sa na tento jednotlivý segment a budem dostávať len tie upozornenia, ktoré mňa v rámci toho segmentu zaujímajú. Správy od starostu sú skôr unikátne správy, to znamená, že sú to viac správy, ktoré sú smerované občanom a nie sú nalazované na webovú stránku. Ďalším modulom sú online noviny, to znamená, že je to tlač mesta, ktoré je v digitálnej podobe. Takýmto spôsobom môžu samosprávy ušetriť financie a dať to už do takéto digitálnej podoby pre tú mladšiu generáciu alebo pre tú mladšiu generáciu, ktorú využívajú viac smartfóny, ako využívajú to, že budú si čítať napríklad noviny niekde na ceste do práce. Ďalším modulom dôležité kontakty sú to všetky telefónne čísla, to znamená výhoda tohto modulu je taká, že nemusí občan ísť na webovú stránku a to číslo dohľadávať, ale rýchlym spôsobom na dva kliky ich dokáže vytočiť priamo z aplikácie. Môže to byť napríklad senior taxi, alebo napríklad číslo na konkrétny námestský úrad alebo na primátor. Ďalší z modulov napíšte starostovi, všetci určite možno poznáte odkaz pre starostu, je to v podstate riešenie, ktoré je nejakým spôsobom verejný tlak občanov. My sme sa rozhodli, že tento modul prepracujeme trošku inak a spravili sme to takým spôsobom, že ja ako občan, keď chcem nahlásiť daný podnet, dokážem si zvoliť segment, myslím si napríklad cesty a chodníky. Ako náhle odošlem tento podnet, tak to ide na e-mailovú adresu kompetentnej osoby, ktorá to má v rámci úradu na starosti. To znamená, že občania nevidia, kto tento problém rieši, ale ide to priamo kompetentnej osobe. Verejná doprava, je to integrácia cp.sk, ako kolega spomínal z toho dôvodu, že je to integračná platforma. Zase občan nemusí mať 10 aplikácií, ale stačí, keď bude využívať jednu, dokáže si pozrieť napríklad odchody a príchody autobusov v reálnom čase, takisto vlaku. Susedská burza je jeden z modulov, ktorý slúži ako občianska inzercia. To znamená, že ľudia sa tam dokážu medzi sebou veci predávať alebo vymieňať. Stačí pri uverejnia inzerát ako občan cez mobilnú aplikáciu. Samozrejme, je tam aj nejaká kontrola zo strany mesta, že každý jeden inzerát, ktorý je pridaný,
tak jednoducho príde notifikácia kompetentnej osobe na úrad, že bol pridaný nový inzerát a môže si niekto skontrolovať, či tam nebol pridaný nejaký nevhodný obsah, ktorý by mal obsahovať táto mobilná aplikácia. Ďalej, ankety, je to modul, ktorý sme vyvinuli, dá sa povedať, že ako posledný, teda momentálne. Ankety, je to výborná vec z toho dôvodu, že na základe anket, ktoré dokážete poslať priamo do mobilných telefónov občanov, dokážete získovať nejaké relevantné dáta, na základe ktorých sa ako mesto alebo samospráva môžete potom do budúcna rozhodovať. Ďalej udalosti, veľmi dobrá propagácia udalostí, ktoré sa nachádzajú v podstate v meste, či už sú koncerty alebo udalosti, zase dokážete pomocou notifikácií cieliť konkrétne udalosti všetkým občanom do mobilných telefónov na základe jednej notifikácie. To znamená, že tam je tá podpora tej kultúry. Modul návody sú to v podstate všeobecné životné informácie alebo životné udalosti, ako to nazvem, sú v aplikácii rozpísané krok po kroku. To znamená, že ja ako mladý chalan si chcem napríklad kúpiť byt a mám krok po kroku rozpísané, čo všetko musím spraviť, aby som sa evidoval v rámci toho mesta, alebo príklad, keď idem stavať dom, tak čo všetky, aké kroky musím postúpiť, aby som sa dostal do celého riešenia. Ďalším z modulov sú nastavenia. To znamená, že nastavenia, ako som spomínal, občan si dokáže kategorizovať segment, aký chce odoberať zo strany toho mesta. To znamená, že mesto pošle nejakú notifikáciu, týka sa to športu. Ja ako športovec mám zakliknutý šport, nebudem správne dostávať. Čo odporúčame v mestách, tak odporúčame vytvárať segment krízové situácie. Je to z toho dôvodu, že keď občania vidia, že je to nejaká krízová situácia alebo segment krízových situácií a náhodou vznikne požiar, tak je to neustále dostávať tie notifikácie a nevypnú si ich v rámci toho zariadenia. Ďalší z modulov, ktorý už je len, dá sa povedať, že navyše, alebo je to fara, alebo už sú ďalšie riešenia, ako sú napríklad osvetlenie alebo bike sharing, máme zintegrované, ako kolega spomínal, parkovanie, tak všetko už sú to smart city riešenia, ktoré dokážeme zintegrovať do tejto mobilnej aplikácie na základe komunikácie s treťou stranou. To znamená, že ak nám sú návodne otvorení spolupráci, dokážeme sa s nimi o tom rozprávať a zhodnotiť viacero systémy v rámci mesta. Ako kolega spomínal, výhodou tej mobilnej aplikácie je v podstate to, že dokážeme zintegrovať tie komunikačné kanály a informačné kanály, ale ďalšou z výhod je, že všetko je na jednom mieste a dá sa povedať, že jednou notifikáciou dokážete odpropagovať viacero riešení v meste. Takže to je, čo sa týka modulov. Ďalej sa dostávam na takýto zaujímavý graf a v podstate povieme si niečo, ako funguje spolupráca s nami. My ako samospráva, my ako spoločnosť vás oslovíme, ako náhle sa vám naše riešenie bude páčiť, spíše sa, ale dá sa povedať, že dohodneme sa na licenčnej zmluve, to znamená, že je zase licenčná zmluva. Po podpise licenčnej zmluvy zo strany samosprávy máme 3 mesiace na to, aby sme vám vyhotovili mobilnú aplikáciu, podľa vašich farieb, podľa vášho loga, ako kolega spomínal. Na základe podpisu licenčnej zmluvy a po dobe 3 mesiacov potom prichádza odovzdanie. To znamená, že mobilnú aplikáciu alebo softwarové riešenie vám odovzdávame samosprávne oficiálne s certifikátom so zaškolením všetkých zamestnancov alebo kompetentných osob, ktoré s týmto systémom budú pracovať. A na základe toho si potom aj dohodneme najbližší servis stretnutia. Kolega ešte spomínal, že si povieme niečo aj k tej propagácii alebo k samotnej propagácii aplikácie. Z toho dôvodu a stojíme si za tým, že aplikácia dáva vtedy zmysel, pokiaľ má užívateľov, to znamená, že pokiaľ je v tých mestách využívaná. My zo strany spoločnosti zabezpečujeme grafické znázornenie mobilnej aplikácie, to znamená prispôsobenie či už nejakých facebookových postov alebo prispôsobenie billboardov alebo tlačených správ. Dokážem vám to všetko prispôsobiť, čo všetko vám potom odozdávame na USB kľúči alebo USB nosiči a dokáže to využívať kompetentná osoba zo strany úradu. Ďalej, ako to prebieha, tak samozrejme ako každá spoločnosť, ktorá pôsobí v IT alebo v technológiách, máme support. To znamená, že ako náhle máte nejaký problém, alebo chceli by ste možno tú aplikáciu rozšíriť do nejaké zaujímavé riešenie, alebo hľadáme stále možnosti, dennodenne nás môžete kontaktovať, samozrejme na telefónne číslo, ktoré je uvedené v licenčnej zmluve. Na každodenným supportom dokážete aj vy posúvať tú aplikáciu na vyššiu úroveň alebo komunikovať s našimi vývojármi, ktorí sa postarajú o vaše požiadavky. Čo sa týka
toho, tých aktualizácií, kolega vám už spomínal, že mobilná aplikácia funguje aj na Android a takisto aj na iPhone, to znamená, že aplikáciu neustále aktualizujeme. Ako náhle pridáme nejaký jeden z nových modulov, ako som spomínal, ankety, oslovíme vaše mesto, odsúhlasením vášho mesta alebo obce, že máte záujem pridať takýto jeden z modulov, dokážeme vám to spustiť do 2-3 týždňov v rámci samotnej samosprávy na základe aktualizácie. Ako každá spoločnosť máme víziu expandovať, to znamená, že sa chceme určite pomocou Smart City riešenia ako mobilná aplikácia dostať na zahraničný trh. To znamená, že si uvedomujeme, akým spôsobom by sa tie mestá dokázali posúvať a dostávať sa na vyššiu úroveň aj v zahraničí. Z našej strany plánujeme do konca roka a komunikujeme aj s jednou väčšou softwarovou spoločnosťou, ktorá nám pomôže expandovať na zahraničný trh. A zo začiatku si vyberáme určite našich susedov z toho dôvodu, aby sa to dokázalo uchytiť aj na zahraničnom trhu, aby sme ukázali, že teda mobilná aplikácia ako softwarové riešenie dáva naozaj zmysel v rámci komunikácie, v rámci samospráv na jednotné zjednotenie smart city riešenia. Taktiež budeme sa snažiť doniesť tie najlepšie smart city riešenia, ktoré budú v integrácii alebo spolupráci s našou mobilnou aplikáciou aj zo zahraničia naspäť na Slovensko z toho dôvodu, či už je to nejaké riešenie parkovania alebo možno odpadového hospodárstva, budeme komunikovať so spoločnosťami, ktoré to v rámci Slovenska zabezpečujú a budeme to posúvať na vyšší úroveň. Predpokladá sa, že samotný boom toho smart city riešenia alebo teda inteligentných miest má prísť niekedy v horizonte 3-5 rokov. To znamená, že naozaj tých riešení v mestách bude veľa a bude len na samotnej samospráve, akým spôsobom to dokážu zjednotiť do jedného naozaj rozumného riešenia, ktoré bude vyzývať občanov, aby sa o to mesto zaujímali. V rámci spolupráce s mestami nám veľmi záleží na tom, akým spôsobom využívajú tie mesta aj rozhranie, lebo za celou touto mobilnou aplikáciou, ako kolega spomínal na začiatku, stojí admin rozhranie, to znamená, že je to systém, do ktorého zamestnanec úradu môže priamo vstúpiť, dokáže odtiaľ v podstate administrovať túto aplikáciu, dokáže odtiaľ posielať správy, komunikovať. No a v podstate na základe tej spolupráce s mestami, na základe komunikácie so zamestnancami, ktorí s mobilnou aplikáciou pracujú, pracujem momentálne na admin rozhraní 2.0, nazvem to tak, a v podstate chceme zjednodušiť celý systém, aby si mesta mohli na základe takéhoto admin rozhrania robiť oveľa jednoduchšie, či už ankety, alebo po prípade nejaké jednoduché prezentácie, alebo teda nejaké jednoduché kampane v rámci tej mobilnej aplikácie. Je to veľmi dôležité z toho dôvodu, že naozaj dennodenne, keď s tým ľudia pracujú, musí to byť čo najjednoduchšie. Uvedomujeme si to, že agenda toho zamestnanca na tom mestskom úrade je naozaj bohatá. To znamená, že nechceme, aby z našej aplikácie strávilo čas, alebo aby mu to robilo prácu navyše, ale práve naopak chceme, aby mu to celý ten systém zjednodušil. Na konci by som to vlastne veľmi rád všetko nejako zhrnul dokopy. V podstate teraz sa môžete pozerať na našu webovú stránku, ako spomínal kolega, ešte má www.spravyomeste.sk. Tam si môžete pozrieť v podstate všetkých partnerov, aj všetky mestá, ktoré POS zapojili do tohto projektu a ktoré mobilnú aplikáciu už využívajú a posúvajú či už smart city riešenia na Slovensku na vyššiu úroveň, alebo aj tú komunikáciu, aj tú informovanosť. Počas pandémie alebo počas covidu v podstate sme prišli na to, že naozaj mesta v tom vidia obrovský zmysel alebo oveľa väčší zmysel ako pred pandémiou z toho dôvodu, že potrebujú posielať informácie tým občanom priamo do tých telefónov a komunikovať s nimi. No a v podstate na základe toho sme sa rozhodli pokračovať v kampani, že ak vás to oslovilo, chceli by ste si takúto mobilnú aplikáciu vás samospráve vyskúšať, dokážeme vám ju poskytnúť na 2 mesiace zdarma, môžete si vyskúšať ten systém, môžete prísť na to, akým spôsobom ju užívateľa využívajú, aký počet užívateľov dokážete dostať do tej mobilnej aplikácie. No ak budete spokojní, tak budeme v tej spolupráci pokračovať. Ako náhle sa rozhodnete, že mobilná aplikácia vám nedáva zmysel alebo čakali ste niečo iné, tak jednoducho vy poviete licenčnú zmluvu a takýmto spôsobom možno si sa stretneme ešte niekedy v budúcnosti. Budeme veľmi radi teda, pokiaľ sa samosprávy budú posúvať takýmto spôsobom na vyššiu úroveň v tých smart city riešeniach, lebo ako som spomínal, horizont smart city riešení je 3-5 rokov. Teraz dá sa povedať, že všetko je na nejakom začiatku, ale treba povedať, že ako sa to na začiatku nastaví, tak z toho budeme aj na konci ťažiť či už mesta, alebo spoločnosti, alebo teda všetky tie komunity, ktoré sa vedú smart city riešením na Slovensku.
Ďakujem za prezentáciu.